Môžem hovoriť teraz dačo ja? No, prosím. No, tak tu ako sme po turné v Prahe, my odchádzame akurát teraz zajtra ráno, veľmi skoro naspäť do Anglie, makať. A podívajte sa tu na madrac, na ktorý sme spali, naše ženy. Poď tu, tu ukáž madrac, poď sem. Na čom sme spali. Krásne. No a To je za toľko. v tejto izbe. A aj kuchynku by si mohol nakamerovať, lebo je po piči. A že by si naše ženy nemysleli, že sme veľa utratili, lebo za to sme platili 145 káček. To je pekné pi. To je pekné, to je pekné. No ale tak nič, no. Ja, máš dať, môžeme si niečo povedať. Či už, no. Toto by mal Jožo. A to tu Jožo Melega. Ten Jožo Melega, čo teraz do piče s rukami tam nacahuje, že? To tento vyšicko vymýšľal. Ja mu sa takéto koleby, lebo on bol taký stáva. Kúkaj, on chodil okolo dverok z kuta do kuta. A dneska si dal ináč webshokné do zelo, co my sme chceli taký. My sme chceli taký webshokné do zelo. Kúkaj, to je jak spinka. Mal kočku dneška nádhernú. Nie. Teraz toto musí zostrihať, ty kokot. Čomu? Empire. Ja, tak kočku myslíme pijú. To je disco bar. Za 350. Za 350 vstup. Dobre, tak je to asi všetko. Ja tu končím tento rozhovor. Ubytovňa je na najvyš po piči. A že by sme boli... Piči, ak si tu aj nebol, to co? Tak jednom do piči. Kedy si tu bol do piči? Ešte pozrime Bolkovi na nohy. Na tulavého topánky do piči. Na jeho tulavé topánky. 8 hodín. Včera chodil. No. Takže, posledne co chceš ísť, že vracíme sa z turné. Ženy, čekajte nás. Teraz začne po česky mluviť a už sme v piči celkom.